V krásnej Gaderskej doline v obciach Karlová a Blatnica sa nachádza poľnohospodárske družstvo Gader, v ktorom sa 400 kráv plemena Mount Belliard chodí z otvorených maštalí na pásť na horské lúky, kedy sa im len zachce. A práve tu si družstevníci postavili vlastnú malú mliekareň. Žiadne vozenie drahocenného mlieka hore-dole po Slovensku. Od krávky rovno do mliekárne. Nie je to tu príliš veľké. Koľkože vás tu pracuje ľudí? Momentálne pracuje v tejto mliekárni 6 ľudí. Vrátane mňa. A čo na postavenie takejto mini mliekárne vlastne potrebujeme? Mliečný tank na rozhrábanie jogurtovej zmesi. Pasterizačná časť. Zrecí tank na jogurty. Stáčací stroj na jogurty. V tomto sklade jogurty ešte pri nízkej teplote deň odpočívajú, aby dostali svoju výnimočnú chuť, ocenenú aj značkou kvality SK. Ale v poľnohospodárskom družstve Gader nejde iba o jogurty. V Bilách v Martine, Žiline a Turčianskych Tepliciach nájdete aj gaderské mlieko, tvaroh a syr.